Amen. Amen. In the last study that we did, V poslednom štúdiu, ktoré sme spravili, we began to look at Christ Object Lessons, the first 2 paragraphs of the book. sme sa začali pozerať na Kristove podobenstva, prvých pár paragrafov tej knižky. And we saw how Ellen White would use parables Videli sme, ako Ellen Whiteová používa podobenstva and talk about the methodology of parable teaching, a hovorí o metodológii učenia v podobenstvách. that we could make some profound deductions about what parables actually were. Aby sme mohli urobiť určité múdre dedukcie z toho, čo sú podobenstva. Conclusions. Závery. Without parables, Bez a podobenstiev human being ľudská bytosť, living here on earth ktorá žije tu na zemi, would not be able to get to heaven. nebude schopná sa dostať do neba. Without Christ, Bez Krista we all know that we could not attain to heaven. vieme, že nemôžeme prísť do neba. Therefore it is Takže that Ellen White in her opening sentence takže Ellen Whiteová v tej says both začiatočnej in his vete teaching and hovorí, his že life or his mission, he was a parable. aj jeho učenia a jeho život boli obidve žijúcim podobenstvom. So we can see that Jeho život- parables Podobenstva are the ladder, sú vlastne which is rebrík, Christ, ktorým je Kristus, that brings a person from earth to heaven. ktorý privádza človeka zo zeme And na... why that is an important principle to see Toto je dôležitý princíp vidieť z neba na zem, is because we're required pretože sa po nás vyžaduje, to actually be in heaven right now. aby sme už teraz žili ako v nebi, alebo boli v nebi. Can somebody bring me my phone? I forgot that in the back there. And Daniel, write it down, cut it out. So if we go to Ephesians chapter 2, verse 6, Ak pôjdeme do Efežanom 2, 6. verš, 2, Vers 6 auf. we'll go to chapter 1, verse 20 first. najprv prečítame kapitola 1.20. Zuerst zu Epheser 1, Vers 20. Talking about the Father, Hovoriac o Otcovi, which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenly places. ktorú spôsobil v Kristovi, skriesiac ho z mŕtvych a posadiac ho po svojej pravici v ponebeských oblastiach. Seiner Rechten setzte in den himmlischen Regionen. In AD 31, V 31. roku, when Christ resurrected keď Kristus bol skriesený, alebo from the vstal dead, z he mŕtvych, was set upon the right hand of the Father Da wurde er sedel po pravici Otca niedergesetzt. in heaven. v nebi. Das im himmlischen Heiligtum. Go to the Himmel, ja. next chapter, verse 6, 2:6. Und jetzt im nächsten Poďme do Kapitel, ďalšej kapitoly, 6. verš. Not only did he do that for Christ, hat Nielen, že to spravil len pre Krista, he's also raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. ale aj nás pozdvihol, aby sme mohli s ním sedieť v ponebeských oblastiach. in die himmlischen Regionen in Christus A spolu skriesil a spolu posadil v ponebeských oblastiach Kristu Ježišovi. This sitting in heavenly places Toto sedenie v ponebeských oblastiach sitzen in diesen himmlischen Orten is not only in the future bodily, nie je iba do budúcnosti, Zukunft stattfindet, it's presently in our experience. ale je to aj teraz naša skúsenosť. in unserer Erfahrung stattfinden. So parables Podobenstva Gleichnisse bring us to heaven
nás prinášajú do neba now, teraz. in den Himmel, und zwar jetzt. not just at the second advent. Und nicht Nie až pri druhom príchode. beim Wiederkommen. We should be immersed in these thought processes, Wir sollen V týchto myšlienkach by sme mali byť úplne ponorení. like when you go underwater. wir sollten quasi in diesen Gedankenprozess hineintauchen. We should be like living in a bubble. Mali by sme žiť v bubline. That real life Skutočný život, cannot penetrate. Und in welchem das penetrate. echte Leben quasi že ten nicht hineinbringen skutočný život nemôže I don't prenikať. mean that in some foolish kind of way that you go on a mountain and you become a hermit. kann. Also ich meine, Ja tým teraz nemyslím, že pôjdete na nejaký kopec a stanete sa nejakým takým, neviem, But it's mníchom. with the idea that by beholding, Ale tým, že budeme stále hľadiť na Krista, kontinuierliche anschauen, we become changed. sa staneme zmenení. And if you want to live like a parable, Ak chceme žiť ako you podobenstvo, have to think like a parable. musíme tak aj rozmýšľať. As a person thinketh, Tak ako človek rozmýšľa, denkt, so are they. so taký aj je. so ist sie auch. You can't just become a parable Nemôžeme sa stať len and then podobenstvo, teach it. učiť to. We know Vieme, Wir wissen, we've been approaching this message using parables for many years now. že sme prichádzali k tomuto posolstvu používajúc podobenstva už mnoho We've been rokov. approaching the sharing of this message using parables for a long time. seit langem verbreiten wir nun diese Botschaft. Delili sme sa o toto posolstvo používajúc podobenstva už mnoho rokov. We didn't call them parables. Nenazývali sme ich podobenstva. We'd go to Ezekiel 2, Wir sind beispielsweise Išli sme do Ezechiela 2, Revelation 10, Zjavenia 10 and we would say, a povedali sme, gesagt, this man, tento človek, dieser Mensch hier, this human, dieser Mensch would Tento- eat jedol knižku. dieser Mensch die Bibel essen würde. You know, these passages talk about eating the little book. Ihr kennt Tieto pasáže, ktoré hovoria o jedení malej knižky. That's the combination of the human and the divine. Je to kombinácia božského a ľudského, dem Menschlichkeit mit der Göttlichkeit ist. Which is exactly what we're discussing here, parable teaching. čo je presne to, čo tu diskutujeme, hovorenie v podobenstvách. It's by the eating, Durch das Essen, Tým jedením, then the speaking, durch das Essen hovorenie that you have the living, je to, že máme život. not the other way round. Nie naopak. nicht andersrum. You don't first live a parable, then start teaching it that way. Není to tak, že najprv to žijeme a potom to začneme učiť. Fängst du es an, auf die gleiche Art und Weise zu lehren. This idea that Táto, we're in heaven now táto myšlienka toho, že už sme v nebi, Wir uns jetzt im Himmel befinden sollen, through parables, skrze podobenstva, when you compare this to the concept of achieving or arriving in heaven with this ladder through Christ, keď to porovnáme s konceptom, že ideme po rebríku do neba skrze Krista, is another important principle or method that Paul uses. je ešte jeden druhý dôležitý princíp, ktorý používa Pavol. Methode, die Paulus nutzt. Just want to give you the reference for it, not that we would read it. Nejdeme to čítať, Aber wir lesen das jetzt nicht, also die Quelle. len vám chcem povedať, kde to je. In 1 Corinthians chapter 15, 1. Korinťanom 15, Paul is going to develop a really nice logic. Pavol prinesie naozaj peknú logiku. And in this passage of scripture, A v tejto pasáži he's going to show us nám ukáže, that the life of Christ, že život Krista, his death and resurrection, jeho smrť a vzkriesenie becomes a model or a pattern for us. sa stane pre nás určitým vzorcom. Ein Muster wird.
if you've been in this movement for any length of time, Keď ste boli v tomto hnutí nejaký čas, you will have heard this statement. už ste asi počuli citát, First the natural, alebo vyjadrenie najprv to prirodzené, then potom, the spiritual. potom duchovné. And this paraphrase A táto parafráza is taken from 1 Corinthians chapter 15. je vzatá z 1. Korinťanom 15. And what we do, To, čo my robíme, we take a play on these words vezmeme tieto slova and we say, a povieme first, najprv the Millerites, Milleriti, then potom us. my. But we'll call us the 144,000. 144 000. We would expand that to say, first them, A mohli by sme to predložiť a povedať najprv oni, Noah, Moses, Christ, Mojžiš, Kristus, Gideon, Noa, Gedeon, Esther, Ester, all of these stories that we're familiar with, všetky tieto príbehy, ktoré poznáme, then potom us. my. All these stories point to us. Všetky tieto príbehy ukazujú na nás. This concept is taken from 1 Corinthians 15. First the natural, then the spiritual. Toto je vzaté od 1. Korinťanom 15. Najprv prirodzené, potom duchovné. I saw enough people turn to chapter 15 that perhaps we'll read the verse. Prečítame ten verš. Videl som, že ste si to tam nalistovali. First Corinthians 1. Korinťanom 15, 15, 46. 46. Howbeit, that was not first which is spiritual, but that which is natural, and afterward that which is spiritual. Ale nie prv duchovné, ale duševné, potom duchovné. We don't have the opportunity to look at these verses in detail. Nemáme možnosť sa pozerať na tieto verše v detailoch. Now remember, Pamätajte, I'm saying that the use of parables brings you to heaven. používanie podobenstiev nás privádza k nebu. We went to Ephesians 2:6, Efežanom 6, and it says, I'm saying that passage means that we're in heaven now. Efežanom 6. Ja hovorím, že tá pasáž opisuje, že už teraz sme v nebi. So who's in heaven now? Kto je teraz v nebi? You know, I'd ask people and say, are you in heaven or not? That's what we should be doing. Si v nebi, či nie si v nebi? Už by sme tam mali byť. Because you all know in heaven, Vy viete, že v nebi not allowed to sin. už nebude hriechu. So if you're in heavenly places now, Ak ste v nebi už teraz, would be a sin problem, would there? There would not be. už tam nebude hriech. People become nervous about this. Ľudia sú z tohto nervózni. It's not that I'd ask you, are you sinning or not? Nie, že by som sa vás teraz pýtal, či hrešíte, But I want us to conceptualize the idea. ale chcem, aby sme si toto dali do konceptu. All of these ideas can be drawn into this principle of parable teaching. It's all there. Všetko toto môže byť vyťahnuté z učenia podobenstiev. Všetko to tam už So je. Paul in 1 Corinthians 15, Pavol v 1. Korinťanom 15, what's he talking about? o čom hovorí? Because he's not talking about Miller and us. Nehovorí o Millerovi a nás. We know that, To vieme. hopefully. What is he dealing with? S čím sa zaoberá? He's dealing with the second advent. S druhým príchodom. When we really go to heaven. Keď naozaj pôjdeme do neba.
in real life, v skutočnom živote, bodily. v našom tele. If you're not sure about that, Ak sme si o tomto není istí, you just have to read the chapter. musíme si to prečítať. So what he's going to say, Takže čo hovorí? the evidence Dôkaz, that Jesus že Ježiš was raised from the dead bol skriesený zo smrti, this is the evidence toto je dôkaz, that we can bodily go to heaven. že môžeme ísť do neba v našom tele. körperlich in den Himmel gehen können. This human body. Toto ľudské telo, This is the second advent. to je druhý príchod. Das ist die Wiederkunft. Now, if you go to the book of Romans Keď pôjdeme do knihy Rímanom, Wenn wir Römer lesen and you'd go to chapter 6 and 7, und dort do 6. a 7. kapitoly, Paul is going to have exactly the same argument. dann hat dort Pavol bude mať presne ten istý argument. Paulus dort auf dieselbe Art und Weise. What's the argument? Aký je to argument? Wie argumentiert er? That Jesus Dass Jesus died Ježiš zomrel ist gestorben and he was raised from the dead. a bol vzkriesený z mrtvých. And now in Romans, und A teraz v Rímanoch, what is he trying to prove there? čo sa tam snaží ukázať? im Buch der Römer zu beweisen. Because it's not the second advent. Lebo to nie je druhý príchod. Die Wiederkunft zu beweisen. I'm not sure if you're familiar enough with chapter 6 and chapter 7 to know what his argument is. Ich weiß es nicht, ob Neviem, či dobre poznáte kapitolu 6 a 7, že aký je jeho argument. His argument is about baptism. Jeho argument je o krste. sein Argument ist er spricht dort über die Taufe. And the evidence Ten dôkaz, that we can live in heavenly places today že môžeme žiť na nebeských miestach už teraz, after baptism po krste, is based upon what idea, what model? je založený na akom modeli. Auf welchen Beweis, auf welche Idee oder Modell? It's that Jesus was raised from the dead. Že Ježiš bol skriesený. Von den Toten auferstanden ist. So he takes the death and resurrection of Jesus Takže to berie smrť a vzkriesenie Krista and applies that in two steps. a aplikuje to v dvoch krokoch. In 2 Schritten da eine Anwendung machen. Step 1, Prvý krok, we are supposed to be in heaven now, máme byť v nebi teraz. Wir jetzt im Himmel sein sollten. or what we might call the inner man experience. Alebo skúsenosť vnútorného človeka. Von uns erleben. And then in the future, V budúcnosti In der Zukunft, the outer man dann sollte das Äußerliche will also be renewed ten vonkajší človek bude tiež obnovený and live in heaven. a žiť v nebi. im Himmel leben. Often when we talk about that at this level, Keď o tom rozprávame na tejto úrovni, Wenn wir darüber reden, people don't fully appreciate the implications of what those things mean. dann ľudia úplne si neuvedomujú, aké to má implikácie, čo to znamená. welche Auswirkungen das hat. Necenia si to. Bedeutet. Every single one of you knows. Každý z vás vie, Weiß. It says it in 1 Corinthians 15, v 1. Korinťanom 15 sa píše, mortality Dass že Sterblichkeit cannot inherit immortality. smrteľné telo si nemôže obliecť nesmrteľné. erben. Also die Nemôže zdediť nesmrteľnosť, tak. Smrteľné telo nemôže zdediť To enter nesmrteľnosť. into heaven, Vstup do neba, Himmel einzugehen, you have to have a new nature, na to musíme mať novú prírodzenosť. a new body, a new No. shell. Nové telo, novú schránku. And Paul's going to use that identical argument A Pavol použije presne tento istý argument, genau dasselbe Argument, to tell you what happens to a human being here on earth. aby nám povedal, čo sa stane s človekom tu na zemi. hier auf der Erde geschieht. All of us know this. My všetci vieme, It's the new birth experience. Dass dies že je to skúsenosť znovu But what zrodenia. many Adventists, perhaps many of us here,
are not willing to accept or see or understand, Mnohí z nás sú adventisti a nechceme vidieť alebo prijať, zu verstehen oder zu sehen oder zu akzeptieren, but you're forced to if you use compare and contrast. ale sme prinútení, ak robíme porovnávanie a kontrast, Gegenüberstellung anwendest, If you accept that you need a new body to enter into heaven, ak príjmame, že potrebujeme nové telo na to, aby sme vošli do neba, wenn du in den Himmel gehen möchtest, a new nature, novú prírodzenosť, and all of us accept that, a to všetci z nás ich denke, dass príjmajú, akzeptiert, then that means to znamená, in our present situation we need a new heart. dann bedeutet v našom tomto stave potrebujeme nové srdce. ein neues Herz bedürfen. I'm sure you all say, well, of course we know that. A vy poviete, no jasné, to viem. Natürlich wissen wir das. But the problem is, Problém je, Dahinter ist aber, the models that most of us are using model, ktorý väčšina z nás používajú, Modelle, die die meisten von uns nutzen, to explain our behavior na to, aby sme vysvetlili naše správanie, is based upon a model of an old heart, not a new heart. je založené na modeli starého srdca a nie nového eines srdca. alten Herzens und nicht eines neuen Herzens. Like, the heart is desperately wicked. Who can know it? Zum Beispiel Napríklad, celé srdce je skazené, kto ho môže poznať? Many of us would use that model for our present experience. Mnohí z nás používajú tento model na našu prítomnú dieses Vorbild skúsenosť. und diese Vorlage nutzen, um unsere gegenwärtige Situation zu erklären. And that would mean To by znamenalo, that you don't believe in the resurrection že neveríme v skriesenie, An die Auferstehung eigentlich gar nicht glauben. as portrayed in Romans 6. Wie sie in Römer tak ako je to ukázané v Rímanom So how 6. can you say you believe in the resurrection in 1 Corinthians 15? Ako potom môžeme povedať, že veríme v skriesenie v 1. Korinťanom 15? We live half-truths. Žijeme Wir také leben polopravdy, Wir leben sozusagen Halbwahrheiten aus. Because we're only willing to accept, lebo my sme iba ochotní prijať, Continuous sentence. we're only willing to accept things in the future which are not here. veci do budúcnosti, ktoré nie sú tu. Dinge in der Zukunft annehmen, die noch nicht da sind. Not willing to accept a present day experience that we should be having. Aber nicht Nechceme prijať túto prítomnú skúsenosť, ktorú by sme mali mať. This is why parable teaching is not accepted. A preto učenie v podobenstvách není prijaté. This is why parable teaching is not accepted. Z tohoto dôvodu učenie v podobenstvách nie je prijaté. Or it's treated like a children's story. Alebo sa na to pozeráme ako nejaké na detské príbehy. Because if we took it at this mature level that I'm suggesting, Keby sme to zobrali na takomto vyspelom leveli, ako ja hovorím, it forces you to confront yourself with respect to the sin problem. nutí nás to sa konfrontovať s problémom hriechu. It sweeps away this idea that at the second advent, God is going to do something. Úplne to vymetá preč tú myšlienku toho, že pri druhom príchode Pán Boh niečo urobí. You've heard Elder Jeff speak about parables. Počuli ste, že brat Jeff hovoril o podobenstvách? Sorry, fractals, not parables. Pardon, Fractals. fraktáloch, pomýlil som sa. You've heard me speak about parables. You've heard him speak about fractals. Počuli ste ho hovoriť o fraktáloch. I don't know how many of us are fully cognizant of what fractals are and how they work. Neviem, koľko z nás to chápu, že ako fungujú tie fraktály. Let me give you a really simple example. Dám vám taký jednoduchý príklad. If you go to Revelation 14, Ak pôjdeme do Zjavenia you have the 14, first, second and third angels' messages. posolstva 1., 2., 3. anjela. This is verses 6 and 7, Toto sú verše 6 a 7, 8 8 and 9 to 11. a 9 až 11. So I didn't hear what you said. Oh, how, okay. Don't ask me about spelling.
Fractals. Fraktály. So when we look at these three angels' messages, Keď sa pozrieme na posolstva troch anielov and we look at the concept that's being brought to view here, a na koncept, ktorý je tu prinesený, dargestellt wird, was vermittelt werden soll, the third step or the third angel's message ten tretí krok, alebo tretie anielské posolstvo, is dealing with the subject of judgment. sa zaoberá so súdom. Now, if you look at the first angel's message, Ak sa pozrieme na prvé anielské posolstvo, it says, "Fear God, give him glory, for the hour of his judgment has come." to hovorí, bojte sa Boha, zdajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu. So it has three steps to it. Má 3 kroky. And I'm suggesting those three steps Ja hovorím, že tieto 3 kroky map the three steps of the everlasting gospel. mapujú tie 3 kroky večného evanjelia. die Schritte des ewigen Evangeliums. Fear God, for the hour of his judgment has come. Bojte Fear sa, God, give him glory, for the hour of his judgment has bojte come. sa Boha, vzdajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu. So the third angel's message, Posolstvo tretieho aniela, which is the message of judgment, čo je posolstvo súdu, Engelsbotschaft, die dritte Engelsbotschaft, die eine Botschaft des Gerichts ist, you can go to another chapter to demonstrate that. môžeme ísť do inej kapitoly, aby sme to ukázali. If you went to John 16, K Jánovi 16, verse 8, 8. verš. it would explain the three steps in the similar language. Tieto 3 kroky to vysvetlí podobným spôsobom. in einer ähnlichen Sprache erklären. The Holy Spirit would convict us of sin. Duch Svätý nás usvedčí o hriechu, That's why there's this fear. preto je tam táto, Of righteousness. tento strach alebo bázeň. Usvedčí o spravodlivosti Der Gerechtigkeit And of judgment. a o súde. vom Gericht. So we could go to John and it would do sin, righteousness and judgment. Mohli by sme ísť do Jána a tiež tam bude hriech, spravodlivosť, súd. So the third step has this component of judgment associated with it. Tretí krok má tento komponent súdu spolu s tým spojený. And you see the same steps in the first angel's message. A vidíme rovnaké kroky v prvom anielskom So posolstve. when we start dealing with these fractals, Keď sa začneme zaoberať s týmito fraktálmi, Fraktalen zu beschäftigen, in the first angel's message there's judgment, v prvom anielskom posolstve je súd, ein Gericht, and in the third angel's message there's judgment. v treťom anielskom posolstve je súd, in der dritten Engelsbotschaft ein Gericht. So they line up. takže sú ako keby v línii. But this judgment Tento is súd not the same as this judgment. nie je taký istý ako tento súd. Dieselben. What you want to do is compare and contrast them. Čo my chceme spraviť, je porovnať ich a dať do kontrastu. Aber auch gegenüberstellen. You see their similarities and their differences. Vidíme medzi nimi podobnosti a zároveň rozdielnosti. When we take the first angel's message and we have fear God, give glory to him, for the hour of his judgment has come, Keď vezmeme prvé anielské posolstvo a máme tam bojte sa Boha, vzdajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu, we not only went to Revelation 14, we went to John 16. išli sme do Jána 16, War am 14, sondern auch zu Johannes 16 gegangen. I'm saying you could go to other models môžeme ísť aj k iným modelom, Dass wir zu unterschiedlichen Modellen gehen können. to show these three steps. aby sme ukázali tieto 3 kroky. And if we went to the sanctuary model, Ak pôjdeme do modelu svätyne, we know that the sanctuary is in three compartments, vieme, že aj svätyňa má 3 and oddelenia, we can overlay a religious experience na over kto- those three compartments. a našu skúsenosť náboženskú môžeme dať do týchto 3 oddelení. Mit diesen drei Abteilungen vergleichen. In the courtyard, your sins are forgiven, V nádvorí sú hriechy odpustené, taken away from you. vzaté preč. You're justified. Sme ospravedlnení. In the holy place, you're sanctified. Vo svätyni sme posvetení. In the most holy place, A
A v svätyni You're svätých glorified. sme oslávení. So we've got justification, sanctification, Takže máme ospravedlnenie, posvetenie and glorification. a oslávenie. This is the sanctuary model. Toto je model svätyne. This is the first angel's message, Toto je posolstvo prvého anjela and this is John 16, toto je Ján 16 and this is the three angels' messages. a posolstvo troch anjelov. So why these models Zatiaľ, čo tieto modely identifying glory at two different steps? identifikujú slávu na rôznych krokoch. Modelle nun die Herrlichkeit an zwei unterschiedlichen Schritten. Because this one here Toto tu Die letzten hier, is 1 Corinthians 15, je 1. Korinťanom 15 and this one a toto tu dieser hier, is Romans 6, je Rímanom 6. what we might call Čo my by sme mohli nazvať the inner das Innerliche, and the outer, to vnútorné a vonkajšie, or the body. alebo telo. This is at the second advent, Toto je pri druhom príchode. kommen statt. and this is the present day experience. A toto je skúsenosť dnešného dňa. All of this Všetko toto is built upon the methodology of parables. je vystavané na metodológii podobenstiev. Der Gleichnisse auch. And to understand the full implications of this, I don't think you can do it without parables. Na to, aby sme mohli tú implikáciu tohto plne pochopiť, myslím, že bez podobenstiev to není možné. Many of us Mnohí z nás are learning truths sa učia pravdy, Gewisse Wahrheiten, and we're not familiar with the rules that undergird these ideas, these conclusions. sa učia pravdy a nerozumieme vlastne tým pravidlám, ktoré ako keby držia to, k čomu prídeme. And therefore we're liable to make mistakes. A potom môžeme ľahko urobiť chyby. Let's go to Matthew 13. Poďme do Matúša 13. gehen wir nochmal zu Matthäus 13. We've got 30 minutes, and let's see if we can go through Matthew 13. Máme ešte 30 minút, pozrieme sa, či môžeme ísť cez Matúša 13. And see how this parable works. A pozrieme sa, ako toto funguje. Before we do that, Predtým, ako to spravíme, if you write this reference, Christ Object Lessons, page 22, paragraph 2. napíšte si Kristové podobenstva 22, druhý We're not going odstavec. to read it, Nebudeme to čítať, but I'm just giving you the reference. len vám vravím, kde to je. Quellenangabe gegeben. COL 22.2. Kristové podobenstva 22, anglické stránkovanie. Druhý If you were odstavec. to read that passage, Ak si to budete čítať, Also wenn wir diesen Abschnitt lesen würden, you would see that parables, videli by ste, že podobenstva die Gleichnisse, she will define it as being true education. ona ich definuje ako skutočné vzdelávanie. Ausbildung identifizieren. And when you see it as true education, A keď to uvidíme, Erkennen, dass es wahre Erziehung oder wahre Ausbildung ist, if I were to ask you what's the true education that we should be doing or receiving, ak sa vás mám spýtať, čo je to skutočné vzdelávanie, ktoré máme many of you would robiť, say gardening, mnohí by ste povedali, že je to práca na záhrade. the ABC of education. ABC vzdelávania. die Grundlage von der Ausbildung und Erziehung ist. And why is it so important? Prečo je to tak dôležité? Because when you see those natural elements following natural law, Keď máme tieto prirodzené
veci, ktoré fungujú v prirodzených They zákonoch. teach you about the spiritual laws. Oni nás učia o tých duchovných zákonoch. Bringen über die geistlichen Gesetze. If you skip down 3 pages Ak preskočíme 3 strany and went to page 25 to 26, a pôjdeme na stranu 25-26, you can then demonstrate môžeme ukázať, Darstellen, that parables že podobenstva are the Sabbath. sú vlastne sobotou. So you begin to see the scope and nature of parables, A vidíme vlastne the breadth. vidíme podstatu tých podobenstiev alebo ich prirodzenosť. In page 33, Na strane 33 parables are the seed of truth. podobenstva sú semenom pravdy. She's going to go over and over again through this book explaining exactly what parables are. Ona pôjde ďalej a ďalej cez túto knižku vysvetľujúc, čo sú podobenstva. erklären, was Gleichnisse sind. A really nice passage Veľmi pekné podobenstvo alebo pasáž Ist is found in Desire of Ages, page 333. ein schöner je Abschnitt, v túžbe vekov neben Jesus 333. Seite 333 gefunden. Again, we're not going there, but I'm giving you the reference for it. Znova nebudeme to čítať, len vám o tom hovorím. DA 333. Túžba vekov 333. 333, erster Absatz. In this passage, V tejto pasáži she's going to explain that Jesus begins to speak in parables. ona vysvetlí, že Ježiš bude hovoriť v podobenstvách. Dass Jesus in Gleichnissen gesprochen hat. And what she's going to do, Was sie Čo tut, spraví, she's going to list out a number of parables. je to, že urobí zoznam niekoľkých podobenstiev. Gleichnisse aufzählt. She lists out 8 parables that Jesus gives us. Hovorí tu o 8 podobenstvách, Gleichnisse auf, die Jesus ktoré nám Pán Ježiš dáva. And then she defines the purpose or the nature of each parable. A potom definuje ich zámer a podstatu von jedem Gleichnis. každého z So nich. we'll go with 2 of them. Spravíme Wir dve. schauen uns jetzt nur zwei an. Matthew 13, Matúš 13, verse 24 to 30. 24 až 30. The parable of the wheat and tares. To je o pšenici a kukoli. And the second one, A ten druhý, Matthew 13, 47 to 50. Matúš 13, 47 až 50. 7, 50. Takže Matúš 13, 24. This one is the wheat and To tares. je z Matúša 13, vidíte to tam na tabuli. Takže toto sú This one is the net. pšenica a kukol a toto je o sieti. And she says both parables Obidve podobenstvá Gleichnisse teach us a common theme, nás učia rovnakú vec. lehren dasselbe. separation. Oddelenie. Sie lehren von Trennung, ja. Sie lehren eine Trennung. That's the purpose of these 2 parables. Das ist der To je I'll zámer. read what she says. To je to, čo hovorí. was sie sagt. The great final separation of the righteous and the wicked, he pictured in the parables of the wheat and tares and the fishing net. Die große letzte To konečné rozdelenie medzi spravodlivými a bezbožnými ukázal v podobenstve o sieti. Im Gleichnis des Weizen und des Unkrautes und des Fischernetzes dargestellt. She then explains what all the other parables, what the subject matter of them is. Und dann Potom erklärt sie, vysvetľuje was tie ďalšie podobenstvá, o čom sú. Gleichnisse ist. But it's this parable Ale that to- people seem fixated about. Na toto podobenstvo sú ľudia nejakí takí nafixovaní. Gewesen wären. You remember when I mentioned this parable, Keď som to spomínal, Das erwähnte dieses Gleichnis, when I spoke about writing the vision keď som hovoril o tom, že on this side wo ich darüber sa píše videnie na túto stranu das Gleichnis oder die Vision auf die linke Seite Spalte schreiben sollte. and writing the explanation or the interpretation on the other side. a interpretáciu na druhú stranu. And I recommended this is a good way of approaching study. A som vám hovoril, že toto je dobrý spôsob, ako študovať.
If you were to do that in this parable, Ak to máme robiť v tomto podobenstve, you'd get the man who sowed the seed, tak máme muža, ktorý zasial semeno, you'd have the field, potom máme pole, and the various other things, aj iné veci. and then you'd see the explanation of who they were and what they meant. A potom máme vysvetlenie toho, že čo to znamená, alebo kým to je. Who are the reapers? Kto sú tí So ženci? people know that straight away because it tells you. Ľudia to vedia, nám to tam hovorí. Uns das mitgeteilt wird. So if you go to verse 30, Takže pôjdeme do 30. verša. it says reapers, Ženci. and then if you go to verse 39, A 39. it says that they're angels. Tam sú anjeli. Engel darstellen. So if you were to look at, it's not in a singular verse, Also das ist jetzt To není v jednom verši. who the servants are, Kto sú tí služobníci? nicht alles in einem Feld, Vers, wer die Knechte sind. it's about the only symbol in this parable Ale that is not given. toto je jediný symbol v tomto podobenstve, ktorý není daný. Gleichnis, was uns nicht erklärt wird. So why would that God do that? Prečo by to Boh spravil? He'd want us to search Chce, aby for sme, this hidden treasure, wouldn't he? hľadali ten skrytý poklad. Však Because all the other ones are given to you. Denn all die anderen tie ostatné sú nám dané. erklärt. You'd have to work them out. Budeme musieť o nich porozmýšľať a The one you have to na work ne out is prísť. this one. Und Nad tými ostatnými nemusíme rozmýšľať, ale nad týmto áno. herausfinden. And therefore, you know, this is the crucial missing piece of the puzzle that we need to be able to work out. Takže vieme, že toto je ten kľúčový kúsok pucly, ktorý nám chýba. Now, when we have Matthew 13, 24 to 30, Takže máme Matúša 13, 24 až we can parallel that 30. with another parable, Dáme to do paralely s iným podobenstvom, Bis 30 mit einem anderen Gleichnis vergleichen. which is Mark 4, čo je Marek 4, verses 27. 27. 27. We'll go to 26 to 29. Pôjdeme od 26 do 29. So you'd want to overlay this on top of this parable. Takže toto chceme dať návrh nad to. Die andere, mit der anderen Bibelstelle quasi übereinander legen. Now, the parable of the wheat and the tares, parable of the Podobenstvo wheat and the tares, o pšenici a kúkoli Weizen und Unkraut is a parable that's been handled in this movement for quite some time now. je to podobenstvo, o ktorom sa už nejaký čas v tomto hnutí hovorí. And I think there's been a lot of misunderstanding of the symbology here. A myslím, že tu bolo aj veľa nepochopenia okolo toho. Missverständnis bezüglich der Symbolik hier gibt. So the first thing I want us to notice Und somit möchte Prvú ich, vec, ktorú chcem, aby sme si všimli, dass wir feststellen, is if you go to verse 24, ak pôjdeme do 24. verša, Matthew 13. 13:24, Matthäus 13, Vers 24. a teraz sme zase v Matúšovi 13, I just have to search for something. moment, Ich muss hier kurz was suchen. Another parable put he forth unto them, saying, The kingdom of heaven is likened unto a man which sowed good seed in his field. Ein anderes Gleichnis legte er ihnen vor und sprach, das Reich der Himmel gleicht einem Menschen, predložili mi aj podobenstvo povediac. Nebeské kráľovstvo je podobné človeku, ktorý zasial And what dobré we want to semeno try to do is understand na svojom poli. wir nun Chcem, aby sme pochopili, möchten, ist zu tun, dass wir verstehen, what that field is. čo je to pole. wir möchten herausfinden, was dieser Acker ist.
If you go to verse 38a, Keď pôjdeme do 38, prvá časť, it tells you who the field is. tam nám to povie, že čo je toto pole. The field is what? Pole je The world. svet. So when Jesus says the world, did he actually mean the world or did he mean something else? Keď Ježiš povie svet, myslí tým svet alebo myslí tým niečo iné? He meant the world, I presume. Ja myslím, že myslí svet. The reason I asked the question, Takže sa spýtam when you go to otázku. Christ object lessons and Ellen White comments on this, Keď sa pozriete do Kristových podobenstiev, ako Ellen Whiteová to komentuje, chapter 4, 30, beginning page 70, 40. kapitola, začína sa tam verš after she 70. quotes a few verses of the parable, Potom ako cituje niekoľko veršov z podobenstva, the first thing she says is this: prvú vec, ktorú hovorí, je táto. the field, Christ said, is the world. Pole je ten svet. But we must understand this as signifying the church of Christ in the world. Ale my musíme pochopiť, že to si ukazuje na cirkev Božiu vo svete. So what has she just done? Čo práve spravila? She said, Ona the povedala, field is not the world, že pole nie je svet, it's the church. ale cirkev. So the question is, Otázka je, which one is it? čo to je? Is it the world or is it the church? Je to svet alebo je to cirkev? And what does that mean? A čo to znamená? That there's this difference. Že je tu rozdiel. So someone said it's the church. Niekto povie, že je to cirkev. So when Jesus said the world, why did he say church? Keď Ježiš povedal svet, prečo nepovedal cirkev? He knows the difference between the church and the world. Veď on vie rozdiel medzi cirkvou a svetom. He must know what he's doing. Musí vedieť, čo robí. Therefore, did he really mean the world when he said that? Naozaj myslel svet, keď to povedal? So, far more often than we realize, Častejšie, ako si uvedomujeme, we assume things that we shouldn't. my robíme závery, ktoré by sme nemali. And we ignore things that we shouldn't. A ignorujeme veci, ktoré by sme nemali. So, what should this be teaching us? What is it teaching us? Čo by nás toto malo učiť? Čo nás to aj učí? As we approach this parable, Ako prichádzame k tomuto podobenstvu? I'm suggesting Ja navrhujem, that you're required to take this parable že máte zobrať toto podobenstvo and apply it in two different ways. a aplikovať to dvoma spôsobmi. Christ's way Kristovým spôsobom and Ellen White's way. a spôsobom Ellen Whiteovej. I don't mean to set a dichotomy here. They're both inspired statements. Ja to nechcem dávať do protikladu, obidva sú inšpirované. I'm not saying one is more important than the other. I'm saying we have to approach it at two levels. Nehovorím, že jedno je dôležitejšie ako druhé. Hovorím, že musíme k tomu pristupovať na dvoch úrovniach. Only then can we begin to realize the full implications of them. Len vtedy môžeme si uvedomiť ich implikáciu. Plne. One Jedno would lead to an explanation of the other. vedie k vysvetleniu druhého. Does that sound like parable teaching? Preto mám rád vyučovanie v podobenstvách. So we will take this parable, Vezmeme toto podobenstvo, this one here, toto tu, and we know a vieme, if the field is the world, či to pole, keď je svet, that what's going to happen čo sa stane in verse 30. vo verši 30. In the field, everything grows together until the harvest. Na poli všetko rastie spolu, až do žatvy. And what is the harvest? A čo je žatva?
39 part B 39b Vers 39 Teil B, is going to tell you it's the end of the world. nám povie, že to je koniec sveta. das Ende der Welt ist. So here's the harvest. Takže tu je žatva. Die Ernte. Harvest happens when the plant reaches maturity. Žatva sa stane, keď rastlina príde k dozretiu. Dass die Pflanze zur vollen Reife gelangt ist. And maturity happens after rain. Und die volle Reife kommt nach Rastlina dozrie po daždi. The rain begins Dážď začína on the first day prvý deň of the first month. prvého mesiaca. am ersten Tag des ersten Monats. We know that My to vieme from the book of Joel, z Joela, Joel, chapter 2, verse 23. Kapitel 2. kapitola 23. So this rain will ripen the crop ready for harvest. Takže tento dážď spôsobí dozretie úrody, aby bolo pripravené na žatvu. für die Bola pripravená. In the same passage, V rovnakej pasáži im gleichen Abschnitt it tells you that this rain comes in two steps. nám to hovorí, že ten dážď prichádza v dvoch krokoch. Former rain and latter rain. Skorý dážď a neskorý dážď. This parable Toto podobenstvo begins here. začína tu. beginnt hier. But you can extend this parable backwards Ale môžeme ísť s týmto naspäť, Noch weiter nach to natiahnuť späť, ausziehen. toto when you podobenstvo, realize that the field needs to be prepared. a uvedomíme si, že to pole musí byť pripravené Das Feld einer Vorbereitung bedarf. With the ploughing. orbou. So once you can develop this model, Takže keď máme tento model vyvinutý, Herausgearbeitet haben, this is a story about a field, and the field is the world. toto je príbeh o poli. Pole je svet. Geschichte über den Acker darstellt und der Acker ist die Welt. So as you go through this story, Keď ideme cez tento príbeh, we know that there are two types of seed that are sown here. vieme, že sú dva typy semena, ktoré sú tu zasadené. Samensorten gesät werden. Wheat and tares. Weizen, Pšenica a The wheat kúkol. and tares begin to grow, and then they begin to mature, and then they're harvested here. Pšenica a kúkol začnú rásť, až dozrejú a sú požaté tu. They are harvested at maturity. und wenn sie Sú požaté, keď sú už dozreté. die ernten. And this harvest is the end of the world. A táto žatva, to je koniec sveta. So here at the end of the world, Tuto na konci sveta, when you've got these two plants, keď máme tieto dve rastliny, Wenn diese zwei Pflanzen haben, they're going to be harvested, budú zožaté. and this act of harvesting is being portrayed here on this chart. A to je nám ukázané tu, na tejto karte. der Ernte wird auf dieser Karte dargestellt. You'll notice there are two sickles, Viem, že sú tu dva srpy, vidíme. two people doing a work of harvest Dvaja ľudia, ktorí robia žatvu Machen die Ernte. for these two groups. pre tieto dve skupiny. The end of the world, Na konci sveta these wheat táto pšenica and these tares, a tento kúkol, when we ask ourselves, who is going to be alive here at the end of the world? keď sa spýtame, kto bude žiť na konci sveta, Welt am Leben sein wird, Ellen White gives us all of this information, the Bible does too. Ellen Whiteová nám dáva tieto všetky informácie a tiež aj Biblia. We know that this group here of wheat, Vieme, že táto skupina tu, Gruppe des Weizens, who are going to be taken to the heavenly garner or the heavenly barn, pšenica, ktorá bude vzatá do nebeskej sípky alebo hubna, are a symbol of the 144,000. sú symbolom 144 000. And these tares A tieto
whom? Tento kúkol je The kto? wicked, To sú bezbožní, or we call them Babylon. alebo Babylon. Würden sie auch Babylon nennen. All the people that remain here on earth Všetci ľudia, ktorí zostali na tejto zemi, who are going to be destroyed at his glory. budú zničení v jeho sláve. Pri jeho sláve. Let me say that using different language. Skúsim to povedať iným jazykom. This is the church Toto je cirkev and this is the world. a toto je svet. The Jews and the Gentiles. The kingdom of God and the kingdom of Satan. Židia a pohania, kráľovstvo, Božie kráľovstvo Remember, Satana. an enemy put these tears in. Nepriatelia sem dali plevel. And this A toto is the field, je pole which is the world. a to je svet. Haben wir den Acker oder die Welt? So this parable Takže toto podobenstvo is relatively easy to understand je veľmi jednoduché na pochopenie, Einfach zu verstehen. if you allow the symbology to explain itself ak dovolíme, aby sa tento symbol sám mohol vysvetliť in the way that it was originally given. spôsobom, aký bol pôvodne daný. And the real key to me is that the field is the world. A ten kľúč je, že to je svet. Ten When is the kľúč je final svet. separation between the good and the bad? Pretože kedy je to konečné rozdelenie zlého a dobrého? It's here at the end of the world, Je to tu na konci sveta, in the period that we call Jacob's time of trouble, období, ktoré nazývame Jakobovo which súženie. happens Čo sa deje? after Daniel Po, 12:1, po Danielovi 12.1. when everyone who is righteous will remain righteous, Keď and who is unrighteous will remain unrighteous. Keď každý, kto je spravodlivý, zostane spravodlivý a kto je nespravodlivý, zostane nespravodlivý. That sounds like maturity, To už znie ako úplné dozretie. Nach voller Reife an. because that's what it is. A toto aj je. And once that statement is made, that condition is achieved, Keď je urobený tento... Stand erreicht ist oder diese Aussage keď, je, tätig wurde, then Keď je- begins the harvest keď sme už v tomto stave, začína of the žatva. church and the world. Žatva cirkvi a sveta. von der Welt als auch von der Welt. Gemeinde, Entschuldigung. The church Cirkev get taken to heaven, je vzata do neba and the wicked, a bezbožní they'll be cut and burnt. budú spálení. Abgeschnitten und verbrannt. So once we can develop a model that we're confident is correct, Keď môžeme urobiť model, v ktorom sme si istí, že je správny, Mit dem wir uns vertraut fühlen, und das stimmt. then we can compare and contrast potom môžeme porovnávať a dávať do protikladu. Mit dem Vergleich, mit dem Gegenüberstellen beginnen. this model Tento model Dieses Modell with another one. s druhým. Which model would that be? A to by bol ktorý? The church. Cirkev. ginge hier um die Gemeinde. Christ is saying, Kristus hovorí, let's look at the world. pozrime sa na svet. Christ is saying, let's look at the world. Pozrime sa na svet. And Ellen White is saying, Ellen Whiteová hovorí, no, let's look at the church. nie, pozrime sa na cirkev. Die Gemeinde anschauen. Let's take this parable Vezmime toto podobenstvo in a way that Christ never intended, spôsobom, ako to Boh nikdy neplánoval, never spoke about, alebo nehovoril o tom sám, and let's apply it to a different entity. a aplikujme to na niečo iné. Andere Einheit sozusagen anwenden. Is she allowed to make such an application, to do that? Myslíte, že ona môže robiť takúto aplikáciu? So eine Anwendung zu tun. Were the wise men allowed to do that? Múdrci mohli robiť takúto aplikáciu? Is Paul in Acts 15:15, is James in Acts 15:15 allowed to do that? Jakub v 15.15 to môže robiť v skutkoch? The answer to all those questions is yes. Odpoveď na tieto otázky je áno. And so the question is asked,
Are we allowed to do that? A je tu otázka, my to môžeme robiť? Es ist auch uns gestattet, das zu tun. Are we allowed to take portions of inspiration Môžeme zobrať inšpiráciu Aus dem Wort nehmen alebo čas and say that they inšpirácie mean something that the original author said it didn't mean? a povieme, že to znamená niečo, čo ten pôvodný autor nevravel, že to znamená toto? Give you an example. Dám vám príklad. Moses, Mojžiš he said povedal in Leviticus 26 v Levitiku 26, 3. Mose 26, that there was a prophecy že je proroctvo, eine Prophezeiung gibt, that was predicting punishment, ktoré predpovedá trest and the punishment was being described as 7 times. a ten trest je popísaný ako 7 časov, 7 krát. genau, die kennen Sie schon, in 7 Zeichen oder Male ausgesprochen. What did he mean when he said that? Čo tým myslel, keď to povedal? What was he talking about? O čom hovoril? He was talking about a punishment Hovoril o treste, Sprach über eine Strafe to kings für Könige, who lived in Judea treste pre kráľov, ktorí žijú v Judei, and it was 4 specific kings. a bolo to pre určitých kráľov. über bestimmte Könige, nämlich 4. And this punishment would come to them A toto by k ním prišlo, tento trest potom a period of probation. po čase milosti. And the punishment would be A ten trest by bol, that they'd be sent to Babylon. že by boli poslaní do Babylona. Babylon versteckt werden würden. That's what Moses meant. To Mojžiš myslel. And then someone else comes up Potom príde niekto iný, Jetzt kommt jemand anderes, called Miller, Miller, and he takes all of this zoberie toto všetko and he says, a povie, Leviticus 26 Levitikus 26, 3. Mose 26, doesn't really mean that. to úplne neznamená toto. It means 2,520 years. To znamená 2520. Just so happens A to sa stane, that when this one starts, this one starts. že keď toto začne, tak aj toto začne. das eine beginnt, beginnt auch das andere. He picks the first king Zoberie si prvého kráľa and he wants to start this at the same time. a začne toto v rovnakom čase. Zur gleichen Zeit beginnen. So he makes a connection there. Spraví tu určité prepojenie And then us, a potom my we take the same passage zoberieme tú istú pasáž Die gleiche Abschnitt. and we say a povieme, it means 126 years, že to znamená 126 rokov, 151 years, 151 rokov, 220 years, Oder 220 Jahre. 220, and a lot more than that. 220 a ešte iné veci. And essentially, A nakoniec we turn all of this, všetko toto or Leviticus 26, celého Levitika 26 into a key. Und wir spravíme z neho kľúč. verwandeln sozusagen all das grundlegend gesprochen in einen Schlüssel. And the purpose of this key A dôvod tohto kľúču is to unlock time. je, aby sme vedeli odomknúť čas. Alebo So what I zámer. want us to see Chcem, aby sme videli, is that we're only following the heritage of our forefathers že my len následujeme naše dedičstvo našich by predchodcov taking an original statement which meant something tým, že berieme pôvodný výrok, ktorý niečo znamenal, and then saying we want to turn that statement into meaning something different. a hovoríme, že spravíme z toho niečo, čo bude znamenať niečo iné. For the Millerites, it was just
2,500 years. Pre mileritov to bolo iba For us, it 2500 becomes a rokov. key to unlock time. Pre nás sa to stane kľúčom na odomknutie času. And that's what Ellen White is doing here when she calls the field the church. A to robí Ellen Whiteová, keď nazýva She's taking this parable cirkev and svetom, applying it in a way alebo pole svetom. Berie podobenstvo that is different and distinct from what Christ did. a aplikuje to iným spôsobom, ako to urobil Kristus. And you can see the problem with that, hopefully. Dúfam, že s týmto vidíte problém. If this is not the world, Ak toto nie je svet, but it's the church, ale je to cirkev, what does that mean? čo to znamená? Not only does it mean that there's wheat and tares in the church, Nie len, že sú tam pšenica a kúkol v cirkvi, it means that there must be some kind of separation that goes on in the church. ale tiež, že v cirkvi musí byť nejaké rozdelenie. Some kind of division that goes on. Nejaké rozdelenie. Wheat on one side, Na jednej strane kúkol tares on the other. a pšenica na druhej. And what we need to try to understand A to, čo my sa musíme pokúsiť pochopiť, is when that would happen. je, kedy by sa to stalo. Because one thing that you have to realize Lebo jednu vec, ktorú si musíme uvedomiť, is that it's not going to happen at the same time as this one. je, že sa to nestane rovnako ako toto. It's not going to happen here from after Daniel 12:1. Nestane sa to po Danielovi 12.1. And if this is the end of the story, Ak toto je koniec príbehu, the division or separation in the church must occur beforehand. to rozdelenie v cirkvi sa musí stať predtým. Ellen White's application is forcing you down this conclusion. Aplikácia Ellen Whiteovej vás nutí ísť týmto smerom. And the reason why this becomes problematic Dôvod, prečo je toto is problematické, because in her lifetime, je, že v jej živote she would not allow anyone nedovolí, aby nikto to do this work of separation. robil toto dielo rozdelenia. Anytime someone would try to do that, Keby to niekto sa pokúsil spraviť, she would stamp upon them ona ich označí and force them to stop. a prinútia by ich, aby prestali. And yet, A predtým her published work stands jej publikované diela hovoria, that the field is the church, že pole je cirkev, which needs to be harvested and separated into two groups. ktorá musí byť ešte zožatá a rozdelená na dve skupiny. What we're struggling with in this movement Ale my bojujeme v tomto hnutí, is not only reconciling what the wheat and the tares are, ukazuje nielen na to, čo sú pšenica a kúkol, which is just a technical problem. to je len technický problém, We're struggling with the fact of how do we explain ale bojujeme s faktom, že ako by sme mohli vysvetliť, that this church Že is táto- going to split into two. že táto cirkev sa rozdelí na dva. And how and when that will happen. A že kedy a ako sa to stane. Many of the models that we have understood, Mnoho modelov, ktoré sme pochopili, when we begin to conceptualize how the separation works, when it happens, sme začali chápať, že ako funguje to rozdelenie, kedy sa to stane. sometimes haven't been accurate. Niekedy to nebolo úplne presné, Because we've not followed these rules properly, pretože sme nenasledovali správne tieto pravidlá. or they've not sounded correct, Alebo sa nám or nezdali, they haven't sounded correct to people. sa nám zdalo, že to nebude správne The znieť. conclusion that the church is to split, Že že cirkev sa má rozdeliť, because we ourselves are not even
familiar with the methodology to prove this. My ani sami nepoznáme metodológiu, ako toto dokázať. Art und Weise oder der Methodik, dies zu beweisen. You're required Požaduje sa od nás, to use more than just inspired statements, aby sme používali viac ako inšpirované because those citáty, statements lebo tieto citáty outside the structure of parables mimo štruktúry podobenstiev are not convincing arguments to show the truthfulness of what we say. nie sú presvedčivé argumenty na to, aby sme ukázali to, čo hovoríme. If we were following parables correctly, Následovali sme tie podobenstva správne, we would know ourselves how to take this parable and explain it at this level, sami by sme vedeli, ako zobrať toto podobenstvo a vysvetliť ho na tejto úrovni. Und es auf diese Ebene, wie ihr gerade gezeigt habt, anwenden würden. then having understood it for ourselves, we'd be able to explain it to others. A keď to pochopíme sami pre seba, budeme to môcť vysvetliť aj druhým. But at the moment, Ale teraz Zurzeit we've got many different voices in our movement trying to explain these things with different conclusions. máme veľa hlasov v našom hnutí a každý má iné závery pri tom vysvetľovaní. auf unterschiedliche Art und Weise Dinge zu erklären. Which is indicative of the fact that we really don't know what we're doing. A to vlastne indikuje, že my poriadne ani nevieme, čo It's robíme. showing. Okay, und das zeigt eigentlich auf, dass wir gar nicht wissen eigentlich, was wir tun. It shows that we don't know what we do. Yeah. So let me summarize. Takže zhrniem to. Zusammenfassen. I want us to really become familiar with parables. Chcem, aby sme sa zoznámili s podobenstvami. Vertraut werden. I've given you a number of examples of pertinent verses that we could look at. Dal som vám niekoľko príkladov veršov, ako to môžeme robiť. Von Versen, die wir betrachtet haben. There are more passages that we could have searched through, Je aj viac pasáží, cez ktoré sme mohli hľadať, Durchsuchen könnten. like Daniel 12, Isaiah 28. ako Daniel 12, Izaiáš All of 28. those passages follow these same rules. Všetky tieto pasáže, ktoré nasledujú tie isté pravidlá. Regeln. Parables, Podobenstva I've rubbed out most of this, cover a lot more scope than we realize. pokrývajú oveľa viac, ako si my uvedomujeme. Das habe ich ja schon ausgewischt, wie wir denken. They explain the doctrine, they explain the everlasting gospel, Vysvetľujú učenie, vysvetľujú večné evanjelium, Sabbath, sobotu, and even the very life of Christ. dokonca aj Kristov život. One of the parables that we are wrestling with in our movement, Jedno z one of the parables podobenstiev, that we wrestle with, we fight with, s ktorými zápasíme v našom hnutí, Mit denen wir zu kämpfen haben in dieser Bewegung, is Matthew 13, wheat and tear. je Matúš 13. 13, der Weizen und der Unkraut. And what we've done A čo my sme spravili, is forgotten what Jesus taught us je, že sme zabudli, čo nás Ježiš naučil. and not realized A neuvedomujeme si, that Ellen White is giving us another model, že Ellen Whiteová nám dáva ešte iný model Das Modell gegeben hat. and our approach should be to understand this model, the church model. You first have to understand the world model. a ak chceme porozumieť tomu modelu v cirkvi, musíme porozumieť najprv tomu modelu vo svete. Müssen wir zuerst das Weltmodell sozusagen verstehen. Because one will explain the other. To jedno vysvetlí toho druhého. Once you can see Keď to vidíme, Mal erkennen kannst, that the model that Christ is teaching model, ktorý učí Pán Ježiš, is an issue between the church and the world, je problém medzi cirkvou a svetom, dass es zwischen der Welt und der Gemeinde, dass es darum geht, you can take this parable môžeme zobrať toto podobenstvo at another level, na iný level. and then all of these symbols have to be explained differently. A všetky tieto symboly musia byť potom vysvetlené inak. erklärt werden. The world, verse 24, the church, verse 24, Cirkev vo verši 24 Vers 24. is no longer the world, it's the church. už nie je svet, je to The field is no longer the world, it's the church. pole, už nie je svet, ale je to cirkev. Die Welt, sondern die Gemeinde. And therefore, all of the other symbols have to cascade and fall into line. Und
A všetky tie ostatné symboly musia s tým spadnúť do linie. Die anderen Symbole folgen. If you want to do it correctly, Ak to chceme urobiť správne, you have to do it via parables. musíme to robiť pomocou podobenstiev. And you can end up getting the right answer that way. A týmto spôsobom môžeme dostať správnu odpoveď. And you'll end up coming to the right answer. Und du wirst zur korrekten Antwort kommen. The reason why we've got so many different approaches or solutions to this problem here Dôvod, prečo máme toľko veľa rôznych prípadov alebo výsledkov k tomuto, is because we've not approached it as a parable. je, pretože sme k tomu neprišli ako k podobenstvu. Nicht wie ein Gleichnis war. By comparing Christ's model with Ellen White's. Tým, že by sme, By comparing Christ and Ellen White's model. tým, že by sme porovnávali model Krista s Ellen Whiteovou. Let's pray. Poďme sa pomodliť. Heavenly Father, we thank you for your goodness and your mercy. Drahý nebeský Otče, ďakujeme Ti za Tvoju dobrotu a milosť. Lord, it's my hope and prayer Je to moja modlitba a dúfam, that my brothers and sisters have been inspired že moji bratia a to sestry study parables, boli inšpirovaní študovať podobenstva, Angeregt wurden, Gleichnisse zu studieren. to begin to use them in their studies, Und das aby ist ich používali pri ich štúdiu. in ihr Studium mit einzubeziehen. not only to teach using this methodology, but to live it. Und dass Nie len sie aby nicht to nur učili, diese ale aby to Methodik žili. quasi lehren, sondern sie auch ausleben. We ask for a special blessing as we rapidly approach to the Sabbath, Wir bitten Prosíme dich ťa o für einen požehnanie, besonderen ako rýchlo prichádzame k sobote. wenn der Sabbat bald anfängt. and we ask for a special blessing as we prepare ourselves for the communion service this A afternoon. prosíme ťa, aby sme sa mohli pripraviť na Večeru Pánovu. Abendmahl. In Jesus' name, V mene amen. Ježiša. Amen.